Ahojte ľudia, ja som Maťko a ja idem odháviť 20 mýtov. Takže dávajte si pozor, ak budete robiť toto brúkevnú mýtu si. Na si postielku. Ideme na to. Ale prestaň. Ale... Čo ak sa mi to podarili? Ak sa mi to podarí, sme dobrí. Ale... Čo ak sa mi ten mýt nepodarí? Ponoril. Čo? Neviem, prečo som sa tak skoro ponoril. Ale... Počkať! Ľudia, ja som sa tu dneska dostal. Ale fakt ľudia, ja som sa tu dneska dostal ráno. Tu v Brookhavenu. Hi. Musím ťa pozdraviť, pretože si ma pozdravila. Si milá, ty ma proste pozdravíš. Čo? Čo mne sa tu podarilo? To jak? Tieto mýty zase... Počkať, aj ona sa tu dostala. Čože ľudia? Aj ona sa tu dostala. Takže tento mýt bol pravda. Takže ideme odhaliť druhý mýtus. A to je z vlaku byť na predku vlaku. To je metro subway. Ona tam je? Ona tam stále je. Ona tam stále bola. Minule tuto... Postele to najviac prehranajú. Ako som sa tam dostal?
Ľudia? Vidíte to? Ja sa dostal normálne. Ľudia, ten mýtus bol pravda. Takže tretí mýtus bude to, že musím nájsť strašidelné miesto. A bude to určite v tej hline. Takže musíme ten bunker odhaliť. Kamo, ja som to miesto našiel tak, že mal by som povedať, že to je pravda. Takže ľudia, budeme skúšať štvrtý mýtus. Musíme sa sem bez toho dostať, aby sme tam nechodili. Ľudia, asi to nebude ľahké. Ľudia, na tú postel sa nedá... Prečo mi nenecháš postel? Takže ten minus nebol ľahký, bol fake. Ľudia, skúsime sa bez toho dostať do obchodu, aby sme nešli sem. Takže ten mýtus bol tiež fake. Ľudia, skúsime sa na toto miesto sme už išli, takže nemusíme znova. Skúsime niečo bez... Takže budeme ležať. Že budeme ležať. Ľudia, to není pravda. Au. Čo, to som sa kde mukol? Tento mýt som išiel vyskúšať, takže bol pravda. Takže ďalší mýtus je spraviť na tomto pekne. Čo, ľudia, my lietame? A my sme z toho spravili kruh? Au, ja som dobitý. Au, ja som strašne dobitý. Takže tento mýtus bol pravda. Ľudia, už Speakerman nám zomrel navždy.
ľudia, ďalší mýtus ideme urobiť. Bez toho, aby sme išli sem, skúsime tu. Čo? Ľudia, nechápem, prečo mi to nejde. Čo? Ten mi tu zbol pravda. Ľudia, skúsime sa zvonka tu dostať bez toho, aby sme išli sem. Ľudia, to sa vám asi nikdy nepodarí, ale mi áno. Čo ľudia, skôr sa nám to podarilo. Aha, asi sa do tej školy nedostaneme. Takže ľudia, ten Romulus bol fake. Skúsime ďalší mýtus. Takže tento mýtus bol fake. Skúsime nájsť strašidelné miesto tu. Takže vyskočíte ľudia. A tu je to miesto, ktoré sme skúsili nájsť. Tu je to miesto. Takže ľudia, tento mýtus je pravda. Skúsime sa z toho strašidelného miesta dostať bez toho, aby sme išli sem. Takže ľudia, ten mýtus bol pravda. Takže skúsime sa sem dostať bez toho, aby sme išli sem. Takže ten mýtus bol fake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19 mýtus sme urobili. Stanef je zatknuté. To je ako prečo? Však nič nespravili. Takže skúsime sa s policií dostať bez toho, aby sme išli tam, kde máme. Oho, jeho hlavu je tam. Oho, ľudia, vidíte to? Ten mýtus bol pravda. Takže zatiaľ čaute.